Bratislava má tradíciu mesta na hranici. Mesta, v ktorom sa po stáročia prelinali rôzne kultúry, národnosti a jazyky. Idea multikultúrnej Bratislavy je už za nami, ale myslím si, že táto charakteristika stále mesto a jeho obyvateľov inšpiruje a môže byť základom aj pre novú identitu Bratislavy v 21. storočí. Je môjim cieľom vrátiť Bratislave jej kozmopolitný charakter a identitu postavenú na rozmanitosti. Ako primátor hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy som nastupoval do funkcie s jasnou víziou. Urobiť Bratislavu otvoreným, tolerantným a priateľským mestom voči všetkým bez rozdielu, ktorí v ňom žijú, pracujú, prispievajú k jeho rozvoju. Budem sa snažiť, aby Bratislava bola hlavným mestom pre všetkých jej obyvateľov, pre rodených Bratislavčanov, Slovákov z rôznych kútov Slovenska, ale i prisťahovalcov zo zahraničia. Preto som veľmi rád, že hlavné mesto podniklo prvé kroky k naplneniu tohto cieľa a aktívne komunikuje s organizáciami občianskej spoločnosti, ktoré sa venujú téme integrácie cudzincov na území Slovenska. Ďakujem vám, robíte mimoriadnu prácu a projekt Capacity je v tejto oblasti prelomovým projektom. Som hrdý, že sme boli jeho súčasťou. Veľa sme sa naučili, tým projektom sme naštartovali tému integrácie cudzincov v samospráve a máme aj ambíciu ďalej pokračovať v naštartovaných vzdelávacích a komunikačných aktivitách, či v tvorbe rôznych materiálov, ktoré príslušníkom tretích krajín prinesú konečne prehľadné informácie pre ľahké zorientovanie sa v samospráve. Uvedomujem si, že v tejto oblasti máme ešte čo doháňať a verím, že aj prvé malé kroky, ako napríklad preklad informácií a web stránky k opatreniam počas aktuálnej pandemickej situácie, či preklad zoznamu odberných miest sú dôkazom, že sme tu pre všetkých obyvateľov a obyvateľky hlavného mesta. Na záver by som chcel pozdraviť všetkých účastníkov záverečnej konferencie Capacity. Želám, aby výsledky tohto projektu pretrvali a aby boli veľkou inšpiráciou aj pre iné samosprávy. Rovnako si želám, aby sme všetci, nielen v Bratislave, verili a uvedomili si bohatstvo rozmanitosti, ktorú nám príslušníci cudzích štátov prinášajú, aby sme ho naozaj začali využívať.